Čo to je za psisko? Neviem, našiel som ho. Volám sa Bobby, kopem hroby, prenášam rôzne choroby. Račucham zadky, lížem zvratky a k tomu žerem odpadky. Dneska sa vyštím na chodbičku, potom čo sprzním babičku. Lížem si guľky v tmavom rožku, nakadím vám na rohočku. Nechcel som skýtať žiadnu guľku a tak som ušiel z útulku. Ja nechcem skončiť v tmavom vreci, ale na vašom koberci. Mami, necháme si ho.